Ináč som vám zabudol povedať aj Sime, aj Gailovi k tomu koncertu, čo mali prelomový teraz cez víkend v Trnave na štadióne, že úžasné kostýmy, ale čo mňa najviac zaujalo, bol úžasný spev. Aj keď si tam už povedal potom, aj tuším sa mi aj zdalo, ja to poznám, keď mi odíde hlas, keď to preplákam, že na chvíľu ti odchádzal, ale potom som ťa za 5 minút videl dávať strašné výšky kruté. A to bolo podľa mňa na tom koncerte najlepšie. Aj celá dramaturgia, aj všetko, aj farby, aj tie náramky, čo mali ľudia, to bolo kruté všetko a k tomu momentu na spoločnému, to bolo milé, veľmi milé od teba, Simi, a mňa to dojalo tiež trošku, ale musel som sa držať aj ty. Videl som, že chceš ísť, že spomínaš na tie časy, kedy sme začínali, ale tvoje telo chcelo pokračovať, odrobiť si robotu, lebo sme tvoje telo proste chcelo pokračovať v spievaní, odrobiť si robotu, lebo sme čo? Lebo